Toto auto netreba nikomu zbytočne predstavovať. Je to Hyundai i30N vo verzii Performance. My sme na Slovakia Ringu a toto auto sa síce už nejaký rok predáva, ale až teraz sme dostali príležitosť natočiť si ho na video. A keďže si myslím, že táto kráska vždy vyzerá veľmi dobre v akcii, tak prečo takúto príležitosť nevyužiť? Chcem sa ešte ospravedlniť za to, aký je špinavý. Bohužiaľ, nasolené zimné cesty sú neúprosné, takto sme ho sem dotiahli z vapky. Ale to je jedno, dôležité je, že môžeme ísť jazdiť. To sú strely. Človek sa usmieva, ešte ani nezatočil volantom. A teraz mi zatočí. A usmievam sa ešte viac. To je neuveriteľné. Toto auto je tak dobre vyvážené, tak dobre všetko funguje. Motor má silu tak akurát. To je to, že Hyundai sa vás nesnaží získať na najlepší čas na Nürburgringu. Nesnaží sa vás získať na najlepší výkon. On to hrá na vaše srdce. A robí to naozaj cez emócie, cez zvuk a proste cez pocit z toho auta. 275 koní, hovorím, nie je to najvyššie číslo v biznise, ale vôbec ma to netrápi. 340 Nm je slušná porcia. Je tu aj overboost, ktorý hodnotu krútiaceho momentu nafúkne na necelých 380 Nm. A našťastie je tu vynikajúci samosvorný diferenciál, ktorý je mechanicky, ale elektronicky ovládaný. A ten vám pomáha ten výkon aj v takýchto podmienkach, v akých my jazdíme, teda v akých ja jazdím, celkom efektívne prenášať cez cestu. To je paráda toto. Trošku zabrzdiť, zatočiť do zákruty, modulovať plyn. Pridám tak správne plyn, tak to auto sa dokonca ponorí nosom dovnútra zákruty. Ten samotvor je fakt perfektný. Na Hyundai i30N sa mi veľmi páči, že je celý perfektný vážený dohromady. To znamená riadenie. Krásne ostré, ale nie príliš. Čiže nie je to až nepohodlné. Je krásne komunikatívne. Krásne vidíte, že kedy to auto má grip a kedy ho už postupne stráca. Potom tu máme radenie, perfektná prevodovka, má karbonové synchronizačné krúžky, aby ste naozaj mohli radiť aj pod plnou palbou úplne bez problémov. Máme tu brzdy, krásny tvrdý pedál, ktorý zaberá hneď od začiatku a krásne progresívne sa s ním dá brzdiť. Samotné brzdy sú výborné, áno, na okruhu ich asi uštvete, ale možno by stačilo vymeniť platničky za nejaké lepšie, ale pri normálnom jazdení úplne postačujúce. Toto auto funguje naozaj ako celok, brilantne, a ak by som mu mal jednu jedinú vec vytknúť, boli by to sedadlá, ktoré vzhľadom na schopnosti Hyundai i30N sú také trošku až príliš civilné, by som povedal. Ja by som tu vniesol trošku lepšie škrupiny, ale vzhľadom na to, že mnoho ľudí toto auto bude používať každý deň na cestu do práce, tak si myslím, že je tu dobrý kompromis. Čo sa mi na Hyundai i30N páči, je, že prístupňuje hot hatch strašne širokému spektru zákazníkov. Totižto je tu mnoho rôznych nastavení a mnoho rôznych funkcií, takže Hyundai vám dáva obrovské možnosti, ale do ničoho vás nenúti, a to sa mi presne páči. Je tu funkcia automatických medziplynov. Super pre niekoho, kto ešte túto techniku neovláda, ale zároveň si môžete vypnúť v akomkoľvek režime. To znamená, že niekto, kto si užíva podraďovanie s medziplynmi, ako napríklad ja, to môže robiť a bude to robiť veľmi rád, sľubujem. Máme tu ESPčko, ktoré sa dá úplne deaktivovať a auto kľudne rozhodíte aj do hodina, to auto vám nebude v tomto režime nejako brániť. Tiež veľká pochvala za to. Ten výfuk môže byť takýto hlučný a strieľavý, môže byť tichý a tichý. Naozaj všetko v tomto aute funguje perfektne. Podvozok v komfortnom režime je taký akurát, by som povedal, na hrane, že sa s ním dá v pohode jazdiť v meste aj na najhorších cestách. Športový režim
tomto mám ja, je perfektný na takýto mokrý okruh alebo na nejakú okresku a ten Sport Plus, ten je dobrý naozaj, ten je veľmi tvrdý, takže ten je len na suchý okruh a dobré podmienky. Ale dosť bolo reči, poďme jazdiť. Krásne to auto sa dá plynom ovládať, napriek tomu, že to je prednokolka. Mimochodom, máme tu už filter pevných častíc a ak sa bojíte, že nejak negatívne vplýva na zvuk, tak tie obavy vôbec nie sú na mieste, však počujete, aké peklo sa tu za mnou odohráva. Tak na to, že toto je prvotina, prvé naozaj rýchle ostré auto, ktoré Hyundai spravil, samozrejme s pomocou, veď viete koho, Alberta Biermana, bývalého šéfa divízie M BMW, tak je neuveriteľne podarené a páči sa mi, že aj vďaka napríklad tým automatickým medziplynom tak sprístupňuje odhneď manuálnu prevodovku aj ľuďom, ktorí možno by sa toho báli alebo by s tým nevedeli zaobchádzať. Fakt, vynikajúce, vynikajúce auto. Čo je najväčšia sranda, keď chcete zamachrovať pred kameramanom, je tu dobrá ručná brzda. A myslím, že to je základ každého dobrého hot hatchu. Bravo Hyundai, bravo. Absolutná paráda, som úplne nadšený. A sánka dolu, šéfe.